Dámy a páni, otvorenie trhu s učebnicami bol jeden z našich záväzkov, ktorý sme určili v programe strany SAS, ako aj v programovom vyhlásení tejto vlády. Zároveň to bola aj dlhodobá požiadavka zo strany učiteľov, aj odbornej verejnosti a trh s učebnicami sme preto otvorili minulý rok a umožnili sme školám vyberať si učebnice podľa vlastných potrieb. Tak ako minulý rok, aj tento rok zasielame škole financie a tie si budú same vyberať učebnice, ktoré potrebujú a ktoré samozrejme prešli aj schvaľovacím procesom. Na začiatku kalendárneho roku sme povedali, že finančné prostriedky budeme posílať v dvoch častiach. Tá prvá časť bola v marci tohto roku, kde sme investovali 5,7 milióna eur do učebníc určených pre deti na prvom stupni základných škôl, kde školy si následne vybrali učebnice podľa vlastného uváženia. V tomto mesiaci posielame školám ďalších 6,5 milióna eur, konkrétne pre druhý stupeň základných škôl a aj pre stredné školy. A spoločne takto tento rok budeme investovať 12,2 milióna eur do učebníc pre žiakov základných škôl a stredných škôl. Vieme, že požiadavky pre učebnice sú naozaj veľké a preto nás čaká aj veľmi výrazná investícia v priebehu nasledujúcich dvoch rokov z plánu obnovy v celkovom objeme 41 miliónov eur. Z financií, ktoré školy dostanú, si zakúpia učebnice podľa vlastných potrieb. Školy dostávajú financie podľa počtu žiakov v daných ročníkoch, teda na druhom stupni a stredných školách. Nemusia si ale zakúpiť učebnice pre každý ročník, zakupujú si učebnice podľa toho, čo naozaj potrebujú. Napríklad, ak majú učebnice a pokryté 5. a 6. ročník, môžu si kúpiť učebnice 7. ročníka, ale tento finančný príspevok môžu využiť aj pre učebnice na prvý stupeň, ak náhodou tá prvá suma nebola dostačujúca. Tiež mi dovolte vyzvať školy aj riaditeľov, aby naozaj zakupovali učebnice zodpovedne a rozumne, aby využívali hlavne učebnice, ktoré nie sú jednorázové, ak je tá možnosť, a ktoré môžu odozdať aj ďalším žiakom. A my celý tento problém budeme riešiť v nasledujúcom období aj legislatívne. Zastavme sa ešte pri ponuke učebníc. Školy zakupujú učebnice zo zoznamu schválených a odporúčaných učebníc. Ten nájdu na našich webových stránkach. V roku 2020 do tohto zoznamu pribudlo 362 nových učebníc a didaktických prostriedkov, a to v slovenskom aj v maďarskom jazyku, a sú to učebnice pre všetky školy. Ponuku učebníc sa stále snažíme rozširovať a tak školám dať širšie možnosti pri výbere čo najkvalitnejších učebníc pre ich žiakov. A ten presný rozpis finančných prostriedkov pre učebnice školy nájdu v nasledujúcich dňoch na webových stránkach a finančné prostriedky školám budú poukázané v priebehu nasledujúcich týždňov. Dámy a páni, našim cieľom je počas tohto volebného obdobia každý rok pravidelne prispievať školám na učebnice. Chceme, aby sme postupne takto žiakom dostali moderné a aktuálne učebnice a zároveň chceme aj rozširovať ponuku učebníc a katalóg schválebných didaktických prostriedkov, aby mali školy k dispozícii ten najväčší výber a tie najkvalitnejšie tituly. A v súvislosti s plánovanou digitalizáciou tiež chceme podporiť aj digitálne verzie učebníc, aby sme minimalizovali neustále používanie a neustále opakovanie jednotlivých učebníc, ale aby sme posúvali tam, kde je to možné, školstvo aj v rámci učebnicového trhu ďalej. Otvorenie učebnicového trhu bola jedna z tých našich priorít. Týmito pravidelnými investíciami náš záväzok postupne plníme a chceme tak prispievať k modernejšiemu a lepšiemu školstvu.